A začína sa najťažší pretek na svete podľa niektorých, ale minimálne určite najťažší paraglidový pretek na svete, Red Bull X Alps. Práve sledujete štart 10. edície tejto súťaže a keďže sa preteká každé 2 roky, slávi sa aj 20. výročie od jej prvého štartu v roku 2003. A práve bežím popri legende a favoritovi, 7-násobnom víťazovi tohto preteku, Cristianovi Maurerovi. Zatiaľ nemá na ponáhle vzadu pelotónu. Kým niektorí atléti prichádzajú a odchádzajú, švajčiarsky pretekár Kriegel Maurer, prezývaný Orol, tejto súťaži dominuje od roku 2009. Nájde sa tento rok niekto, kto konečne preruší jeho šnúru víťazstiev? Čiže pretekalo sa vždy väčšinou zo Salzburgu do Monaka, vždy zhruba 1200 km, s tým, že sa prekračoval hrebeň Alp niekoľkokrát. Teraz sa prvýkrát ide z Kitzbühelu, najprv trošku na východ, potom na západ až po Mont Blanc a potom naspäť do Zee. Štatisticky sa 25% vzdialenosti kráča a 75 letí. Na štart však potrebujete kopec, čo v Kitzbüheli nie je problém. Prvý otočný bod je preto nie nikde inde ako na slávnom Hanenkame. A cesta hore nebude ľahká, pretože ide s jazdovkou, ktorá je pre svoju strmosť a rýchlosť považovaná za najťažšiu etapu svetového pohára. Streif. Deň pred štartom sme si ho vyšlapali s organizátormi a niektorými atlétmi. Akurát, že chlapci zabili tempo. Trvalo nám to 1:30. Som zvedavý, aký čas padne v súťaži. Túto tvár si zapamätajte. Pál Takáč, bývalý majster sveta v akrobatickom paraglidingu. Preto vlak! Posledná otázka znie, čo tu robím ja. Ako fanúšik lietania som tento pretek sledoval niekoľko ročníkov online. Popri strihaní videí som mal na pozadí otvorené okno s live trackingom, kde môžete pretek sledovať v reálnom čase. Tam vidíte, kde je konkrétny pretekár, či letí, šlápe, oddychuje, akú má výšku, rýchlosť, či stúpa, klesá a kadiaľ išiel. A samozrejme najdôležitejšia informácia, aká vzdialenosť mu zostáva do cieľa. Niekoľko dní sledujete a hádate, kde sa kto vydá ďalej, či tam nastúpa a preletí hrebeň, ktorý má v ceste, či dobehne tých pred sebou a kam až doletí večer. Tento ročník sa mi podarilo poťahať všetky motúziky tak, aby som sa mohol preteku zúčastniť osobne ako novinár. Ako môžete vidieť, veľmi sa z toho teším. The race is on! A pravidlá sú jednoduché. Prejsť viac ako 1200-kilometrovú trať, vytýčenú otočnými bodmi cez celé Alpy čo najskôr, pričom dovolené je len kráčať alebo letieť. Ja sa ich budem počas ich trasy snažiť sledovať, ale miesto padáku, okrem padáku a nôh, použijem aj toto. Nový Nissan X-Trail dostal prácu v tomto videu nielen kvôli hodiacemu sa menu. Jeho 213-koňový benzínovo-elektrický bezprevodovkový pohon by mal mať dosť sily a zároveň byť efektívny pri naháňaní lietajúcich objektov. 212 mm svetlej výšky a štvorkolka budú v zálohe pre momenty, keď sa naháňačka dostane mimo asfalt. A teraz idem hore s nimi, aj keď idem opäť trošku čítovať. Pretekársky pelotón sa medzičasom zahryzol do strmých stúpaní Hanenkamu a beh sa zmiernil na poklus až rýchlu chôdzu. Samozrejme stále pod dohľadom lietajúcich očí. Moje čítovanie spočíva v tom, že síce mám padák a idem pešo, ale tentokrát idem na lanovku, pretože to by som ich nestíhal. Včera som si ten kopec vyšlapal sám,
s francúzským tímom. Mal som čo robiť. A teraz, kdeže oni s takou ľahkou výbavou. Proste budem rád, ak ich stihnem lanovkou. Každý súťažiaci a súťažiaca si musí sám niesť padák, sedačku so záložným padákom, helmu, sledovacie zariadenia, mobil, prístroje a kameru. To vydá na 8 až 9 kg plus voda, jedlo a oblečenie. Každý atlét má jedného suportéra, ktorý mu ale s týmto konkrétnym nákladom nesmie pomôcť. Zdá sa, že tu máme dosť veľkú raku na lanovku. Kto by čakal, že po štarte budú chcieť ísť všetci hore lanovkou na prvý otočný bod? Tak som v lanovke, práve sme opustili stanicu a pozerám live tracking. Tak zatiaľ vedie Slovinec, Oblak, má také príznačné meno pre toto. A sú tak zhruba asi v polovici trate, takže mám šancu ich asi chytiť a stretnúť hore tých prvých, ktorí práve vybehnú. Lennart Oblak a Jordi Vilalta boli hore prví. Toto bolo žiaľ ich posledné prvenstvo a do konca preteku o nich veľa nebudeme počuť. Lebo prichádzajú favoriti ako Aaron Durogati, Maxim Pinot a samozrejme maestro Kriegel Maurer. Prvé rožky ale ukáže aj môj nový favorit, Pál Takáč. Ale predtým sa ešte rýchlo pripraviť do vzduchu a voilà! Prvým štartujúcim je práve Pál. Po ňom sa spustí lavína vzletov. A ja, keďže s nimi chcem držať krok, Prišiel čas odísť a začať ich naháňať, pretože ani sa nenazdám a za chvíľu sú preč. Poďme za nimi! A to poďme za nimi, myslím doslova za nimi. Po vystúpení z lanovky som mal ešte chvíľu čas a rozložil som si padák na vedľajšej štartovačke. Za moment som bol pri ich štarte a následne pod nimi v stupáku. Toto boli pre mňa najemotívnejšie momenty. Byť pri pretekároch blízko na zemi bol záhul, ale byť im blízko vo vzduchu bolo niečo úplne iné. Vidieť Maurera letieť okolo vás v jeho prírodzenom habitate. Nemohol som uveriť, že som ich takto stihol dobehnúť. Po chvíli dotáčam základňu mrakov, ktoré sú dnes nízko. Samozrejme, v mraku sa kvôli viditeľnosti lietať nesmie, tak dávam uši, čiže zmenšujem plochu klzáku, aby som rýchlejšie vyklesal a opäť sa vynoril na druhej strane. Na rozdiel od pelotónu, ktorý smeruje priamo k ďalšiemu otočnému bodu na východ, s Pálom Takáčom v čele a s náskokom, ja smerujem na juh kvôli ďalšej logistike. Pristávam čo najbližšie pri ceste do Celamzé. OK, tak teraz sa už iba dostať k autu. A za nimi. Tak nie som sám, kto tu pristal. A
Ak vám vrtalo v hlave, ako sa teraz dostanem k autu, tak mám pre vás prekvapenie, pretože moje auto je už tu. A týmto vám predstavím Michala. Čau, Mišo. Mišo je naozajstný pilot Ryanairu a môj sused, ktorý sa evidentne doma nudil, povedal, že by šiel so mnou na takúto adventure a že je ochotný mi posúvať auto. Takže ideme zistiť, Mišo, kde sú chlapci. Chlapci točia termiku a zbierajú výškové metre, kým Pál preskakuje údolie pri celám Z v polovici cesty na otočný bod číslo 2. Pálovi držím palce, aj som mu podal ruku. No, a náš Nissan X-Trail nám teda slúži na to, aby sme ich stíhali dobiehať jednak a aby sme mohli hoci kde prespať, pretože také sú aj pravidlá pre nich. Pravidlá hovoria, že letieť sa smie len medzi 6 ráno a 9 večer. Kráčať je dovolené dlhšie, no medzi 11 večer a 4 ráno sa tým nesmie hýbať, pričom minimálna doba odpočinku je 7 nepretržitých hodín. Takže máme tu stan, iCamper, ktorý nám dovolí ad hoc ich sledovať a spať tam, kde budú spať oni, alebo poblíž. Blue Dot Voyager alebo BDV Duo je meno úplne nového modelu od iCamper. S ultranízkym 17 cm profilom a oderu odolnou škrupinou Rocky Black má skôr offroadové určenie. Exoskelet z líšt dovoluje pripevniť dodatočné vybavenie na strany alebo na vrch stanu. Ten otvoríte aj s ďalšími 45 kg vybavenia, ako napríklad solárne panely, batožina či bicykle. Bočné lišty taktiež dovolujú umiestniť rebrík ľubovoľne na 3 stranách stanu. Matrac je 9-vrstvový, 7 cm hrubý. No a Nissan X-Trail, ktorý sa mi hrozne páčil už na prvej jazde. V podstate toto je náš domáci test, ale všetko už o ňom viete. Možno neviete tú reálnu spotrebu, ani tu vám nepoviem po tomto výlete, pretože s tým stanom to má celkom slušnú spotrebu. My sme to vyhnali na diaľnici cestou sem na 10 litrov a pomaličky týmito okreskami to znižujeme, teraz sme na 9,4. Pred odchodom sme však stihli odmerať spotrebu na našom 100-kilometrovom kombinovanom okruhu a výsledok bol 5,9 litra na 100 km. Ale na Nissaniku sa mi páči to také okamžité akcelerovanie aj z miesta. V meste je to super a aj takto. Motor si tak nejak na nejakých zvláštnych otáčkach zahučí, pozrite sa. Niečo tam dá, také. A nepomerne tomu hluku sa to celkom dobre rozbehne. Keď dám podlažičku. No a toto už je hluk z nášho stanu. Cestou na druhý otočný bod nám aj prší. Údajne búrka chytila aj niektorých pretekárov. Vybratie dobrej trasy a vyhnutie sa búrke vás môže stáť víťazstvo alebo prehru. Minulý ročník získal takýmto spôsobom Maurer pred ostatnými rozhodujúci náskok 160 km za jeden deň. Dobrý to má podvozok, dobre to zatáča. Cítiť, že ten stan, možno 70 kg je hore, sa to trošku viac nakláňa, ale než na to spoľah. Prichádzame do Wagrainu, kde nás čaká tabula rasa a fanúšikovia sledujúci online trekking. Sme na druhom otočnom bode vo Wagraine a keďže máme trošku náskok a od rána som nestihol jesť, tak poďme si rýchlo niečo uvariť predtým, ako Pál takáč snáď dorazí. A veru dorazil. Len čo zovrela voda na moju obľúbenú korejskú kimči a ja som z nej stihol niečo odjesť, spoza horizontu sa ozval zvuk vrtuľníka, čo znamená, že niekto prichádzal. Podľa bielej sedačky je to práve Palino.
know why everybody was waiting, because probably nobody wanted to make a move, because that was obviously a very risky one. It's the first flight, the first day, and nobody wanted to risk a bomb out. Well, I did. So luckily for... Congratulations! Very brave! Yes, right. Merci. Yeah, Frank, keep it up, man! Keep it up! Tu sa musím pristaviť a vysvetliť. Keďže piloti strávia vo vzduchu niekedy až 11 hodín, čo bol rekord tohto ročníka, majú na malú potrebu počas letu navlečené niečo ako kondóm s hadičkou, ktorá ústi von zo sedačky. Pál si ich momentálne snaží pred zrakom všetkých kamier odinštalovať. Give the man some privacy! Thank you, let's go again! Nálada bola výborná a tak mi spontánne napadlo. Idem si trošku zahajkovať s ním. Uvidíme, koľko budem stíhať. Tým Takáč sa evidentne tešil zo svojho momentálneho náskoku. Ďalší pretekári húfne pristávali, preto Pál nasadil tempo, ktoré som ja nebol schopný kopírovať. Dostávali sme sa vyššie a vyššie nad mesto, no už som sledoval iba Pálové stopy. Tak, už som ostal sám. Pál Takáč to odpálil na plný výkon. Čakám, že čo chvíľa ma dobehnú ďalší. Myslím, že Kriegel bude prvý. A veru, do pol hodiny prišla spoločnosť. Your current heart rate is 162. A pozri, chlapci, tamto už druh priblížim. Tam. Vrtuľník trošku odlieta, takže si myslím, že Pál to už odpálil. Odpál Takáčil. Ďalšia partia s mladučkým 22-ročným Thomasom Friedrichom mi bola v petách. Ani pred nimi som sa dlho neohrial. Go! Práve odlieta maestro Kriegel Maurer, ktorý si smerom hore zvolil inú trasu ako Pál. Máme za sebou ďalších 1000 metrov prevýšenia na 1700 metrov vysoký Grafenberg. V denníčku atletov X-Alps bežný deň v práci. Tak vyrazil som s prvým a prišiel som hore snáď predposlednými, čiže ako hovoril starý Top Gear, ambitious but rubbish. Kým sa Pál momentálne predbiehal na špici s nemeckým Markusom Andersom, vidím, že francúzsky tím si zvolil iný kopec na štart na sever od Wagrainu. Držím palce, aj mne ostáva už iba zletieť. A pristáť práve tam, kde všetci pred 90 minútami. Aj keď všetci. Polovica štartovacieho poľa ešte nedosiahla druhý otočný bod. Nám najbližší Čech Ondrej Procházka si zvolil úplne inú trasu juhom, ktorá mu nakoniec bude osudná. Väčšina z druhej polovice ide pešo, ako Kinga Maštaláš, ktorú stretávame cestou späť. Go New Zealand, go! Kinga Maštalírová, keby ste nevedeli. Opäť analyzujeme trasu tých, čo ešte letia na špici a hľadáme miesto, kde ich prekrižujeme. Doháňame ich pred Máriou Alm na ich konečnom klzaní dnešného dňa. Je pred 8:30. Pozri sa. Tento to ide položiť tuto. Na pole. Wow. Vyhodila, ha? Aha. Feruj. Pretekári pristávajú pri ceste, čo najbližšie k svojim podporným tímom. Great, guys! No a to páni ešte majú 1,5 hodiny skoro na to, aby šlapali, takže rýchlo sa chcú zbaliť.
A samozrejme, aby mali ráno výhodu, tak vyšlapať si čo najvyššie. Čiže nejaký kopec si zvoliť a tam niekto prilieta zasa. Opravujem, majú 2,5 hodiny na šlapanie, ale ešte stále pol hodinu na letenie. Najďalej dokolzáva práve Pál, ktorý to posadí medzi tradičné farmy v údolí. Spaghetti! But you hike too fast. Good job today. You were following, no? Yeah. Toto si vyžaduje vysvetlenie. Pál bol prvý akropilot, ktorý urobil tento manéver Infinity Tumbling s pasažierom v tandeme. Keď testoval prototyp akrotandemového padáku, ktorý má takéto figúry zvládnuť, pri obrovskom preťažení sa pretrhli šnúry, no zaznelo iba Pálovo lakonické spaghetti. Spaghetti! Doviac! Acroking sa pobalil, preobul na chodenie a za pochodu ho ešte najedli a napili. Času nie je nazmar a každá minúta musí byť ešte premenená na vzdialenosť. Od 11:00 totiž musíte stáť, ak sa nerozhodnete vyčerpať si žolíka, takzvaný Night Pass. Go guys! No Night Pass to ti vám je taká vec, že môžete celú noc kráčať jedenkrát. Ak ste vyhrali ten prolog, tak máte 2 Night Passy. A používa sa to vtedy, ak náhodou on sa naozaj snaží dostať nejak ďaleko na nejaký veľký kopec, aby ráno štartoval. Alebo ďalšie pravidlo, po 3 dňoch sa vylučuje posledný a potom každých 48 hodín vždy posledný. Ak vám hrozí, že vás idú vylúčiť, tak sa oplatí zobrať si Night Pass a predbehnúť posledného, ktorý spí. Prvý deň ešte nik Night Pass neťahal, akurát všetci išli na doraz až do 23:00, kedy celá mašinéria zastala. Tak sme zakotvili v takom malom stanovom mestečku, tam, kde veľa streamov sa zložilo, supportských. Tak asi to nebude úplne pokojná noc, keď oni budú vstávať možno, že o 4:00, ale aspoň sme v dianí. Takže čo sa deje? Nabíja sa samozrejme všetko. Mŕte káblov. Varí sa. Pije. Regeneruje. No, tak si ideme aj my vytiahnuť staník. Dobré ránko. Noc bola krátka, ale dobrá, okrem tých okolo idúcich aut a sem tam trubiacich kamionov. Neviem, či si mysleli, že sme nejakí imigranti. Mne sa spalo výborne. Míšo má trochu výhrady, že mu bol tvrdý madrac, ale to vám musím zasa ozrejmiť, že Míšo ešte nikdy nespal ani v normálnom stane. Ani v normálnom, tak si to nevie asi úplne oceniť a doceniť. Za mňa. Tvrdosť madracu môže byť subjektívna. Koniec koncov, myslím, že si môžete vybrať, aký vám vyhovuje. Rýchlosť a jednoduchosť skladania strešného stanu s tým, že tam necháte rozostlaté spacáky, je však bez debaty skvelá. Zložiť rebrík, stiahnuť vrch, zatlačiť vytrčajúce celty a hop, odstrániť zbytočné prekážky, zacvaknúť zámky a hotovo. Ranné vtáče dal do skáče. Maurer. Nakrátko prechádzame do Nemecka, do dedinky Reit im Winkel. Okolo má totiž letieť nový líder pretekov Markus Anders. Night Pass bol tejto noci použitý a kým všetci spali, Markus si trochu nadbehol.
krátko potom, čo ostatní vyrazili na cestu, on už letel priamo popri Right in Winkle. Pristal v Kessene a nás zaujímalo, odkiaľ opäť odštartuje. Ako nový líder dostal prirodzene našu plnú pozornosť. Zatiaľ nič, ale ty kokos už by tam mal byť. No, to som rozladil. No, musíš to odťahovať a tak si to zaostríš. No počkaj, na tej pravej strane? Áno, to je náš výrez veľa. Áno. Tak tam máš taký kosoštvar vyslovene. Áno. Stromový, hej? Áno. Nášho pohľadu vpravo od toho vrchného stromu. Myslím si, že tam bol. Aha, voľa, čo tam vidím, počkaj, idem to skúsiť s foťákom. Áno, tam sú chlapci, idú hore úbočou, aj keď momentálne nad volačím špekulujú. Myslím, že budeš štartovať tam. Takže tu si ho počkáme takto na týchto pútnických stoličkách. A uvidíme, či odštartuje, natočíme si ho, budeme ho sledovať. Zrejme bude potom letieť, ak nastúpa touto dolinou, lebo tam je otočný bod číslo 3. Tak máme chvíľku čas. Markus prekvapil a štartuje z hora smerom na sever. Takže zbaliť pútnické stoličky a rýchlo za ním. Ako líder pretekov dostal aj pozornosť vrtuľníka, ale špica ostatných pilotov nelenila a ich kolzanie do tretieho otočného bodu Chiemgau Achental bolo nezastaviteľné. Durogati je prvý. Je? Aj najbližšie teraz? Indeed. A šíbe to 60 k otočnému bodu, takže Markus Anders z Košíc. Ahoj. Prvý prilieta Aaron Durogati v tesnom závese so Simonom Oberaunerom a Timom Alongim, s ktorým som hajkoval na Hahnenkamm v sobotu ráno. Dobrá nálada. Každý sa teší každému pristátiu aj každému podpisu. Stále dobré. A Maurerovi sa tešia samozrejme vždy dvojnásobne. Markusovi Andersovi sa vabank nevydaril. Na otočný bod prilieta až o 15 minút za Aaronom. A to kráčal takmer celú noc. Tento pretek sa rozhoduje vo vzduchu. Pála Takáča stála voľba vlastnej trasy polhodinové meškanie. Tak keď všetci tlieskajú, tak ja zatváram fixku po Pálovi Takáčovi. Čakaj. It was an honor for me. Nick ale nelení a po podpise sa všetci náhlia na západne ležiaci kopec Hausleite. Ja opäť bežím, teda idem za nimi. Zase čítujem a veziem sa lanovkou, neviem, či ešte niekoho stihnem, väčšina už odletela. Teraz štartoval jeden a jeden Belgičan ešte šlape. A niečo si zaletím za nimi, aha. Tu to žije. Na štarte vidím odlietať jediného amerického pretekára Logana Waltersa a v momente, keď štartujem, prichádza Paul Guschelbauer. Nemám letový plán, ale dostávam sa nad kopec a vytočím stupák až pod základňu. Na rozdiel od profíkov, ktorí letia do vytýčeného cieľa, ja aplikujem najľahšiu stratégiu. Kade vietor, tade plášť. A keďže fúka zo severu, smerujem na juh. A ešte tento kopec a ešte tento. Keď údolný vietor spojený so severným prúdením zosilnie nad pomery môjho krídla, po 36 km pristávam. Tak som tu pristal, volá kde Oberndorf in Tirol. Ale asi to bolo dobré rozhodnutie pristať, lebo sa riadne rozfúkalo. Už som pristával takto. Na stojáka. Teraz tu fúka, idem to rýchlo pobaliť, lebo ma uchytí ešte aj zo zeme. Mišo ma vyzdvihuje a ja zisťujem, že som pristal, čo by kameňom dohodil od Kitzbühelu. Keby som dotočil posledný kopec, prídem na štart celej súťaže.
Kým som ale ja preletel z 3 na 1, chlapci to dali takmer na 4 s meniacim sa poradím na čele. Tento otočný bod už nestíhame, tak vyrážame pozdĺž trate smer Švajčiarsko. Vedúca svorka obletí najvyšší vrch Nemecka Zugspitze a prvých 5 ťahúňov Takáč, Durogáty, Pinot, Maurer a von Kähnel si letia v petách po podpis. Prvý pristáva dvorný šašo pretekov Pál Takáč. Leber, keze, semel, neviem čo. Alternatíva k tým hotdogom na pumpách. Musím to zaviesť. Začneme so sieťou Jurky. Vchádzame do Švajčiarska, kde začínajú problémy s roamingom a brutálne doliny a priesmyky. Krásnou Grand Tour of Switzerland sa dostávame do výšky slovenských najvyšších vrcholov. Autom. Ideme cez nejaký priesmyk, ktorý má momentálne 2227 metrov a stále ideme hore. A nevyzerá to zle tak, povedzme si. Tento dýchberúci priesmyk je iba začiatkom, a to v 2 rovinách. Za A budú aj vyššie a za B ešte ním dnes párkrát pôjdeme. Vedúci pelotón medzičasom prilieta k 5. otočnému bodu Pitzbuin. Jeho 3300 metrov vysoký vrchol musia obletieť v minimálne 3-kilometrovej vzdialenosti. A ak to nepôjde vzduchom, musia túto pomyselnú kružnicu pretnúť pešo. Prvý to dokáže Kriegel a hneď štartuje ďalej. Na druhej strane Fluela pásu stretávame Slnko a nášho kamoša z Red Bull týmu, ktorého meno nevieme. Má však dáta a teda aj polohu pretekárov. Pridávame sa a slepo ho nasledujeme. Ja neviem, ako sa volá. Ja sa možno máš musieť spýtať, namiesto toho máš cigaretu a dáta? Dostávame sa nad Davos na koniec poslednej dediny smerom k Pitzbuinu. Tak sme tu s podporným tímom Maxa Pinota. Live tracking vraj nefunguje úplne normálne a dobre kvôli roamingu, ale sú s ním spojení, takže dosiahol 5. otočný bod na nohách, potom trošku zletel k nejakému jazeru, alebo zletí, ešte má na to 12 minút a príde sem pešo, musí ešte cez nejaký jeden priesmyk prejsť, takže má na to hodinu. Čakáme, uvidíme. Druhá skupina je na druhej strane tohto pohoria. Snaží sa o niečo podobné. A ešte vám ukážem parádnu tojtojku. Pozerajte. Doslova insert. Aj do videa, aj do kadibúdky. Tojtojková insertka. Plán sa mení a opäť ideme na druhú stranu údolia v snahe stretnúť francúzsku Peťku Tanguyho. Pravím, že neznášam, no ťažšie sa mi predstavuje pohyb po Čechách, lebo tam je to, tie cesty sú ako pavučina, propletené. Na Slovensku je to jasné, dole dolinou, popri potoku, dole riekou, dojdete k väčšiemu mestu. No ale o Švajčiarsku to platí, ale štvornásobne. Iba dole dolinou a vedľajšia dolina je... Tak by som možno aj tie Čechy bral teraz. Červený bík v modrom 6-valci na to dupe, ale my napriek objemovej a piestovej prevahe stíhame. On máme 6,3 litre a my máme polovicu z toho, čo sa týka objemu a 4/6, čo sa týka valcov, 1/3. Nie, 4/6, 2/3. Sorry. Stíhame, inými slovami. Stíhame. Odkázaný iba na informácie cez SMS od Kiki, ktoré mimochodom teta z X-Trailu pekne číta. Dobrú smajlík posiela bosk. Narážame na koniec cesty a tým pádom aj našej výpravy za Tanguym. Vraciame sa opäť cez Fluela Pass naspäť do Davosu. Takže nakoniec sme nikoho
nedostihli, nenašli. Dvakrát sme sa previezli cez ten priesmych tam a naspäť, no a skončili sme tu na parkovisku. Uvarili sme si opäť nejaké cestiaky. Počkať. No. A máme opäť nejakých pár hodín spánku k dobru. Jedine mrzí, že vlastne sme tu aj boli predtým a mohli sme to celé absolvovať asi tak pred hodinou alebo 2 a už spať. Ale nevadí. Dneska to bolo super a chlapci dneska akože mákli jak sviňa. Skoro ako ja. Akurát oni išli správnym smerom. Tak máme ráno. My sme si trošku dlhšie pospali. Atléti údajne už leteli do údolia, do Davosu. A naša prvá priorita je nájsť Wi-Fi, internet, raňajky. Jedným slovom McDonald's asi. V ďalšom priesmiku nachádzame aj raňajky, aj internet, aj keď v inej forme, ako sme plánovali. Tak kradneme Wi-Fi z protiľahlého hotela. A chlapci už od 8 ráno točia termiku. Akurát je ešte asi slava, lebo sú plus minus na tom istom mieste už hodinu, aj keď získavajú výšku, no tak ich čakáme, kedy pôjdu okolo. Musia tej výšky mať dosť, keď aj ten včerajší priesmik mal 2300, tak koľko majú kopce, takže majú čo robiť ešte. A tá oblačnosť nie je nejaká vysoká dnes, základne sú relatívne nízko. Za chvíľu nás vedúci pretekári oblietajú, tak kopneme do vrtule aj my. Chvíľku zháňame diaľničnú nálepku neúspešne na pošte a úspešne na pumpe. Aj keď minimum je ročná. Pokuta je ale 200 frankov plus nálepka, takže nie je o čom. A prichádza prvá a možno jediná kritika na Nissan X-Trail. A ešte jeden komentár k klimatizácii. Opäť ten typ japonskej klimatizácie, ktorú musíte... Takto. Nie je to ten typ, ktorý, že nastavíte tam jednu teplotu, je to stále tak. Ja idem na šúr takto. Proste... Raz je tu teplo, raz je tu zima. Tak to tak chodí od 20 až od 18 do 23. To zhruba dávame. Let's go! Lebo už posledný Frantik točil, keď sme... Aha, tam je. Vidíš? A tu si nízko zatiaľ. My to musíme obísť, takže aby sme stihli otočák číslo 6. To 22, lebo ako hovoríme, prišla druhá freónová smena čerstvá a prvá sa po niekoľkých hodinách unaví a už potom nechladí, už je to teplejšie a potom príde zrazu sek, začne to chladiť, takže ďalšia smena prišla. S druhou freónovou smenou vstúpame do ďalšieho priesmiku, ktorým budú naši páni letieť. Cesty sú tu úžasné a príroda okolo tiež. Na vrchole nás čaká jazero a samozrejme vlaková trať, ako inak vo Švajčiarsku. Chceme vidieť v úvodzovkách za roh, tak stúpame ešte vyššie a čakáme, kto sa vynorí prvý spoza susedného štítu. Pozeráme, kde je kto. Spoza toho kopca by mohli vyletieť, ale Pinogri, teda Maxim Pinot, toho to dalo dole, vracal sa, aby nabral výšku, teraz je niekde dole nad dedinkami, tými poslednými, čo sme my šli pred serpentínami, má 1500 iba. Ďalší pán na holenie je Patrick von Kendall, ten má 2300 a ide týmto smerom, uvidíme, že či to preletí a budú dať dole. Ostatní sú trošku ešte viac vzadu, ale toto bude asi miesto, kde sa dneska bude lámať chlieb a oddeľovať plevy od zrna. A je to tu. Prvá lastovička. Ladies and gentlemen, Mr. Patrick von Kendall!
Od 6. otočného bodu nás delia ešte 2 údolia a 2 priesmyky. To, čo čaká naše oči, je jednoducho neskutočné. Boj o výšku a vzdialenosť je v údoliach ľúty. Niektorí zmoknú, ďalší musia pristáť, iným výška nevystačí na doklzanie až k otočnému bodu. Maxim Pinot a Pál Takáč však pristávajú v štýle a priamo pred publikom, ktorého sme aj my, aj keď len na poslednú chvíľu, súčasťou. You keep surprising the world! Superb! Superb! Tak z poslednej prípravy všetko sa nabíja. Niečo do úst, pozrieť cestu na ten kopec oproti. A ďalej, dnes ešte nepadla. Neskutočné. Medzičasom prilietajú a prichádzajú ďalší a ďalší pretekári a podpisová tabuľa sa plní. Aj my využívame čas na doplnenie zásob a plánovanie. A tak rozmýšľam, že je čas zobrať túto výpravu na ďalší úroveň. Konkrétna trasa tohto ročného preteku bola vyhlásená v marci. Keď som v nej zbadal najzápadnejší otočný bod Mont Blanc, najvyšší vrchol Alp a strednej a západnej Európy, trikrát som sa nadýchol a povedal som si, že to skúsim. Hike and fly. Najprv sa ale mal zaskvieť X-Trail, ktorý som hnal hore cestou vhodnou pre skutočné offroady. Vo vymitých koľajách sme ale nič spodkom nechytili a zastavili nás až naozaj strmé miesta. Za všetko hovorí fakt, že pri cúvaní dole som chytal sánky. Čiže s X-Trailom vás v teréne neobmedzí trakcia štvorkolky, tá funguje výborne, ale až nedostatok výkonu v naozaj prudkom stúpaní. Rozlúčil som sa s Mišom, ďalej už viedli iba nohy. Teda aj vlak, ale jeho trať práve servisovali. Tak som tu budem dnes večer spať, aj ma skontrolovali títo páni, že sú z bielej protilavinovej patroly a skontrolovali, či tu mám ubytko, tak našťastie mám. A môžem si dať niečo najesť, lebo už mi škvrká v bruchu. Chata je zatiaľ prázdna a drahá. Večera a raňajky 50 €, nocľah ďalších 25.
Fľaša vody 6 eur. A to som rád, že ju mám. V marci, keď som robil booking, bol tento deň a táto chata jediná voľná široko ďaleko. Zabíjam čas a kontrolujem, kde sú vtáčci, letáčci. Takmer tu. Naozaj teraz letia. A keď som Kriglovi hovoril v sobotu na večeri, kde sme sa spolu odfotili, že pôjdem na Mont Blanc, pôvodne som chcel ísť útorok šlapať, v stredu letieť, že či tam bude v stredu. On povedal, že kdeže v stredu, že tak 100 km priemerne denne, no max to pade, že v sobotu, v nedeľu je streda a to bude buď on alebo Maxim Pinot. Tam. Sila. Asi to dnes obletia, no. Tak zajtra budem sám. Prichádza avízovaný dážď, tu hore už pevnejší a po ňom sa ukazuje aj Pál Takáč, ktorý po obede pristal v Chamonix a šlapal tou istou trasou ako ja. Ale niekde nižšie to odpaľuje a ešte aj on oblieta Mont Blanc v stredu. Vyrážame skoro ráno. Moja stratégia je šetriť nohy a ťažké topánky a mačky obúvať čo najvyššie. Zore na východe vzblknú práve keď prichádzame o chatu vyššie. Všetci sa obvešiavajú vybavením a istením. Hore v stene vidím svetlá. Myslím si, že to sú horlezci voliaci ťažšie trasy. Nie. Všetci idú tadiaľ. Ani neviem, kedy prechádzame veľký kuloár. Cez deň tam padajú kamene a je to naozaj nebezpečné. Na stene je tlačenica. Veľa skupín má na topánkach inventárne čísla. Vodcovia ich ťahajú hore. Sem tam niekoho predbehnem. 18 kg na chrbte mi zatiaľ nevadí. Po najtechnickejšej pasáži vychádzame pri najvyššie položenej stráženej chate vo Francúzsku. Odtiaľto som chcel vyrážať v stredu ráno, ale boli búrky, sneh a vrchol v mrakoch. Toto bola tá najťažšia pasáž, čo sa týka lezenia. Teraz príde tá najťažšia pasáž, čo sa týka kyslíku. Objednám si koláč a fľašu vody. Tá tu stojí 11 €. Musím veľa piť. Nie som aklimatizovaný a voda vraj pomáha. Volám s Rasťom, v Uľanke prebieha veľký deň. Kike píšem správu, že zatiaľ v pohode. Pohoda končí nad 4000 metrami. Aj relatívne malé stúpanie na dom dáva extrémne zabrať. Za každým traverzom oddychujem a močím. Tej vody bolo dosť. Predo mnou, teda za mnou, je finále. Fú, ale dáva zabrať tento kopec. Ty kokos. Pri núdzovej útulni zvažujem nechať ruksak a vyliezť na vrchol bez padáku, lebo fúka. Je -10. Tvrdohlavosť sa mi už ale oplatila. Viem, že podmienky sa môžu zmeniť. Pomaly stúpam. Pomaly. Pred vrcholom meliem z posledného ako Eniak hore do Novalmy.
V najstrmších pasážach nasledujem vzorec. 10 krokov a oddych. Kamera skresľuje, ale áno, krok vedľa a amen. Štatistika je neúprostná. 100 smrtí ročne. V závere sa ale podmienky vylepšujú. Fúka menej a je teplejšie. Jedine oblačnosť rastie prirýchlo. To bolo úplne dno mojich batériek. Ty vole. Ty vole. Sme hore! Tak Štefánik drží rekord za najdlhší popyt na Mont Blancu. Ja to nebudem preháňať, práve naopak budem tu čo najkratšie, aby sa mi to nezatiahlo oblakmi a nerozfúkalo. Takže rýchlo dole. A tieto pocity sa opisujú ťažko. Vyčerpanie a obavy o výsledok sa v okamihu menia na úľavu, pokoj a až hysterickú radosť. Miesto ďalších 12 hodín zostupu pešo zo vzduchu obdivujem monumentálnu krásu bieleho vrchu s veľkým B. Inokedy smrtiaca tvár hory sa na mňa usmieva. Usmievam sa tiež. Bol to záhul, ale neviem, či si ho ešte niekedy zopakujem. Všetko mi totiž vyšlo zázračne a to sa dvakrát nestáva. Mišo mi posiela koordináty pristávačky. Letím 3/4 hodinu a to utrácam výšku, kde sa dá. Wingovermi, špirálami. Takmer 4 km výšky. To by vydalo aj na 40 km rovného letu. Podarilo sa! Ďakujem! Ľudia! Fú, ale toľko výšky som ešte nikdy nepálil v živote. Som mal túto 4 km. Ale vyšlo to, no a som zvedavý, čo robí vodca svorky vpredu. Ako je ďaleko. Poďme pozrieť. Svorka si to práve krúžila severne od Milána na čele s Kriegelom, ktorý si už začínal budovať náskok. Sadáme do auta a ženieme sa naprieč Švajčiarskom. Nezastavujeme sa však ani na 12., ani na 13., ani na 14. otočnom bode. Stojíme až v Bratislave, kde sa lúčim s Mišom. Ďakujem za pomoc. Konečne si mal super ďaká. Super si bol. Prečo to moje obavy? Ďakujem. Prečo to moje obavy? A moje očakávanie.
To je neskutočné. Liška Alp. Christian Kriegel Maurer víťazí po 8 krát Red Bull X Alps Competition. Ako je nutné povedať, že tento ročník bol neskutočný. Bol plný napätia. Predtým ročníky boli možno ako hegemónia Hamiltona, kedy zďaleka vyhrával nad všetkými, teraz nie. Tá špica sa s ním držala celý čas a on bol nakoniec schopný to naozaj vyhrať ako naozajstný šampión a nechal ich v podstate 80 km za sebou. Klobúk dole. Bolo to extrémne rýchle tento rok. V podstate máme sobotu večer a Kriegel dosahuje 15. otočný bod. Ostáva mu spustiť sa na raft v Celhamze. V podstate už iba taká exhibícia. Bolo to super. Som rád, že som mohol byť súčasťou tohto dobrodružstva. Mrzí ma, že som nemohol byť jeho účastný až úplne do konca. Tento záver by som si vychutnal. Na druhej strane som tu s rodinou a priateľmi na Hriňovských Lazoch a mám tu svoju oslavu. 40-ky už toľkokrát spomínanej, teším sa. Aj toto auto so stanom si tu došlo svojej povesti, je to atrakcia pre deti. Budú tam spať ľudia, ktorí možno v strešnom stane nikdy nespali. A záverom som vďačný, teším sa. Potvrdilo sa všetko to z prvej jazdy o aute, čo som si myslel o X-Traili, že je výborne vypracované, výborne sa šoféruje. Nemá zázračnú spotrebu, ale má veľmi dobrú spotrebu. S tým stanom to bolo trošku iné. A fakt, ak má jediná vec celý čas ako keby hnevá, tak to bola iba tá klimatizácia. Naozaj je to auto, ktoré by som si vedel a chcel kúpiť. Bolo naozaj príjemné. A vám ďakujem za sledovanie tohto dobrodružstva. A snáď možno o tie 2 roky si ho užijeme celé až do konca. Uvidíme. Ďakujem za sledovanie. Ahoj. Celkovo bol tento ročník rekordný. Maurer zvíťazil v historicky najkratšom čase 6 dní a 6 hodín, druhý Damien zaletel najdlhší let pretekov 266 km a celkovo dokončilo pretek v časovom limite 12 dní až 23 atlétov, medzi nimi aj prvá žena Ellie Eger. I told you I'll see you on Thursday on Mont Blanc. Mont Blanc? Yes. Thursday. See you at the finish line. Yeah, maybe. No, malheureusement, je ne parle pas français. No. Que Slovakia. Slovakia, so English. English, Go. yeah. Go.